Ty nebudeš neurotik a ja sa budem snažiť ti čo najviac pomôcť, lebo Vlado, ty si mi dal papier, lebo si ich mal v ruke. Ja som urobil to, čo mám v ruke ja. Ja nemôžem robiť zázrak. Verím. A keď ty sa budeš urážať, keď ty mi budeš také hlúpe odkazy posielať, tak ja sa na teba vykašlem. Je toto medzi nami jasné? Je, ale prosím ťa, 100 ľudí tam bolo, ja som musel rozprávať, tak ma druhýkrát neser. Keď chceš, aby som ti pomohol, tak ma neser. Dobre. Prestaň byť citlivkou, lebo celý svet sa nekrúti, ani okolo mňa, ani okolo teba. Ja sa ti úprimne snažím pomôcť. Tak necer do toho, kto sa ti snaží pomôcť, rozumieš? To, čo som zažil ja včera, to bol pokus o korupciu, totiž to z tej strany. A ten človek je aj na tvojej kandidátke, ktorej si ty lídrom. Vieš čo, prestaň hovoriť hlúposti a Aké hlúposti, keď niekto od teba pýta peniaze za... Prestaň hovoriť hlúposti, ti hovorím ešte raz. Rozumiem. Áno, je to odpočúvané. Kvôli tomu si ma tak zúfalo volal? No. Urobím, čo sa urobiť dá a zatiaľ serus. V ďalšom telefonáte sa rozpráva Mikuláš Dzurinda s vtedajším primátorom Bratislavy Petrom Kresánkom. Veľmi krátko, trošku v inotajoch. Ja som urobil veľmi dobrú zmluvu, takú zmluvu budúcej so starostom, že si ten percentný podiel akože do 31. oktobra zmluvne dohodneme. A súhlas som už dal. Už si dal, hej? Už som dal súhlas, lenže samozrejme ten náš vyplašený tu na taký, by som povedal, lokaj tomu nášmu mocnému, čo tu sedí blízko. Najprv ešte ide odniesť na pozretie a zrejme, v podstate pozri sa zjednodušenie, on sa rozčuloval, že niekto tu má nejaké podmienky a nejak sa nezastačil. A na záver opäť Mikuláš Dzurinda a podnikateľ Vladimír Miškovský. No, len jednu vetu ti chcem povedať, že by to malo byť v poriadku. Dobre, no nemám žiadnu informáciu, začala sa to prebieha. Odporúčam ti, aby si v pokoji, ale v pokoji čakal a v pokoji to potom aj zobral na vedomie. Ale takú mám informáciu 5 minút starú. Z úst, ktoré boli oprávnené. Dobre, čau. Robert Fico tvrdí, že nevie, kto nahrávku do centrály Smeru priniesol. Mikuláš Dzurinda akékoľvek korupčné správanie odmieta. Michal Hečko, televízia.